Kurs zázrakov, lekcia 109. Odpočívam v Bohu. Dnes prosíme o odpočinok a ticho, nerušené zdaniami sveta. O pokoj a bezpečie, aj keď sa zdá, že všade vládne nebezpečenstvo a žiaľ. Toto jednoduché tvrdenie nesie so sebou odpočinok, ticho, pokoj a bezpečie, ktoré hľadáme. Táto myšlienka má moc prebudiť v nás pravdu. Pravdu, ktorá vidí ponad zdania a spája všetkých do jednej reality. Je to koniec utrpenia pre celý svet a pre všetkých, ktorí kedy prídu. Odpočívanie v Bohu ťa prenesie ponad búrky, spory, bolesť, stratu a smrť, vedúc k istote Božej. Niet utrpenia, ktoré by nemohla vyliečiť, ani problému, ktorý by nemohla vyriešiť. Každý zdanlivý jav sa mení na pravdu, keď odpočívaš v Bohu. Dnes je deň pokoja. Zatiaľ čo svet je zmietaný nenávisťou a hlukom, tvoj odpočinok zostáva nerušený. Tvoj je odpočinok pravdy. Zdania sa ťa nemôžu dotknúť. Vyzývaš všetkých, aby sa pripojili k tvojmu odpočinku. Oni počujú a prídu, pretože tvoj hlas patrí teraz Bohu. V ňom niet starosti ani obav. Tvoj odpočinok zostáva nezmenený bez ohľadu na plynutie času. Zatvor oči a ponor sa do ticha. Nech každý čas odpočinku pripomenie tvojej mysli, že jej predošlé fantázie boli iba snami o horúčke, ktoré pominuli. Nech odpočinok prinesie uzdravenie, prinášajúc pokoj a ticho. Každých 5 minút odpočinku približuje svet k prebudeniu. Tvoj pokoj sa stáva zdrojom pokoja pre ostatných. Vták začína spievať, potok opäť plynie. Svet sa znovu zrodzuje s každou chvíľou tvojho odpočinku. Dnes si verný svojej dôvere, pozývajúc všetkých bratov do tvojej svätyne pokoja. Otvor dvere chrámu a nechaj ich prichádzať, tak blízkych, ako aj vzdialených. Spolu odpočívate a tvoj pokoj sa stáva úplným. Odpočívajúc v Bohu, dávame a príjmame súčasne. Dávame nenarodeným, tým, ktorí odišli, a každej myšlienke Božej, pripomínajúc im miesto odpočinku. Opakuj dnes: odpočívam v Bohu. Toto pripomenutie ti umožňuje prejsť životom bez ťarchy starostí, bolesti, strachu pred budúcnosťou či dávnych žiaľov. Tvoj odpočinok je nezmenný, trvalý a dostupný vždy. Stačí, že v ňom zostávaš. Dnes zatváraš oči, ponáraš sa do ticha a rozpoznávaš pravdu. Odpočívam v Bohu.